Zima 2019 je zima stvorená na programovanie. Zima stvorená pre ďalší diel série programujeme s Yetim pre podsériu Vakata Slovensky. Vďaka tejto sérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás nová kapitola menom Polia. Môžeme sa teda dať hneď do práce. Zväčším si to ešte na celú obrazovku a presuniem sa až do časti Polia. To je už niekde na spodu. Tu. Začneme teóriou. V tomto tutoriáli sa naučíme, ako vytvoriť a pracovať, meniť polia. Na riadku 1 vidíme, že tu máme deklaráciu premennej, ale na pravej strane od operátora priradenia máme nový výraz. Ten výraz začína symbolom hranatá zátvorka a končí rovnakým symbolom. Hovoríme o literáli pola. Mali sme literál objektu, teraz máme literál pola. Pole je vlastne objekt, špeciálny objekt. Už sme sa stretli s objektmi, kde vlastnosťami boli mená vytvorené zo znakov abecedy, z písmen abecedy. Polia sa v tomto líšia od objektov, pretože vlastnosťami polí sú čísla. Ak by sme pri objekte použili vlastnosť ako číslo, tak JavaScript by na pozadí to číslo premenil na reťazec. Na tom riadku 1 ten literál pola má dve vlastnosti. Vlastnosť 0, hodnotou tej prvej vlastnosti je hodnota 10 a vlastnosť 1 hodnotou je tiež číslo 1. Takže keďže pole je vlastne objekt, vytvárame objekt a nastavujeme tie číselné vlastnosti 0 a vlastnosť 1 nastavíme na 1. Ak máme pole, tak nehovoríme o vlastnostiach, hovoríme o indexoch. To je špeciálny názov pre vlastnosti pola. No a podobne ako objekty, funkcie, aj polia sa priraďujú pomocou referencie. Na riadku 2 vytvárame pole, ktoré nemá žiadne prvky. Čiže vytvárame prázdne pole. Vytvoríme objekt, vytvoríme premennú a jednoducho pridáme referenciu na prázdne pole. To sa vlastne takto nedá rozlišiť, že či je to prázdny objekt alebo prázdne pole. Na riadku 3 používame operátor plus, vďaka ktorému sa dostaneme do toho objekta, na ktorý ukazuje premenná. Premenná x ukazuje na tento objekt a dostaneme sa teda k vlastnosti toho objektu menom push. Keď sa pozrieme na ten objekt, na to pole, tak žiadnu vlastnosť push tu nevidíme, ale pretože to je pole, tak pole túto vlastnosť má. No a vidíme aj ďalšiu vec, že objekt má viacej vlastností, ako ktoré vidíme vlastnými očami. Objekt vlastnosť push má, ale my ju nevidíme. No a už z tej syntaxe vidíme, že to nebude obyčajná vlastnosť, bude to funkcia. A táto funkcia je definovaná tak, že do tohto pola pridá prvok
s hodnotou 15 na index 2. Tieto pridáva táto metóda prvky do pola od konca. Takže vytvoríme si index 2, vlastnosť 2 a vložíme tam tú primitívnu číselnú hodnotu 15. Na riadku 4 je to podobné, len máme prázdne pole, tak začíname od indexu 0. Takže vytvoríme si index 0 a priradíme tam číselnú hodnotu 20. Polia majú aj vlastnosť dĺžka a dĺžka nám určuje počet prvkov pola. Tak keď tu máme premenu x, ktorá nám referuje na tento objekt má 3 prvky, tak x bodka dĺžka nám vráti číslo 3. No a tú trojku potom vytlačíme do konzoly. Máme riadok 6. Premenná i nám ukazuje na toto pole a to pole, ten objekt má iba jeden prvok, takže dĺžka toho pola bude 1. A tú jednotku vytlačíme opäť do konzoly. Videli sme, ako vložiť ďalšiu informáciu do pola pomocou metódy push. Teraz uvidíme, ako získať informáciu z pola. Na riadku 7 vidíme novú syntax. Máme meno premennej, nasledovanej tými hranatými zátvorkami a nejaký výraz je v tej zátvorke. Môže to byť obyčajné číslo, môže to byť výraz. Číslo v tej zátvorke nám určuje meno vlastnosti. Keď používame polia, tak na prístup k vlastnostiam nepoužívame bodku, ako je to pri objektoch, ale túto notáciu nad tými zátvorkami. No a keď sa pozrieme na vlastnosť 0, hodnota tej vlastnosti 0 je číslo 10. Ale my na riadku 9 tú hodnotu tej vlastnosti 0 zmeníme na 6. Lenže sme ešte len na riadku 7, to som trochu preskočil. Tu len vytlačujeme hodnotu vlastnosti. To je 10. Riadok osmička je podobný, takže máme premennú x, hodnotu je referenciu na tento objekt a tu zisťujeme hodnotu vlastnosti 2, hodnotu v poli na indexe 2 a to je 15. Chvíľu som nebol úplne 100% sústredený, keby som robil cvičenie, tak už by som začínal od znova. Riadok 9, až teraz sme na riadku 9, máme nový zápis, s ktorým sme sa už stretli tu, len teraz je to na ľavej strane od operátora rovná sa. No a tu konečne sa uvádza ten termín index namiesto termínu vlastnosť. No a tu si nájdeme tie premenné i, index 0, je tam 20, ale na riadku 9 tú 20 ideme meniť na 6. Primitívnu číselnú hodnotu 6.
Potom vytvárame obyčajnú premennú i. No, mali by sme tam vložiť aj tú nulu. To vložíme neskôršie. Naskôr si vysvetlíme, čo sa deje na riadku 11. Tu chceme na index i v poli, na ktorý ukazuje táto premenná y, a to i je 0, takže tento prvý prvok chceme zmeniť na hodnotu x 0 plus 1 je 1, x 1, x 1 je toto 1, a ešte krát 2, 1 krát 2, ktoré chcem tam dať vlastne dvojku. No, ideme tam tú dvojku vložiť, najskôr tam dáme konečne do tej premennej i 0 a potom zmeníme tú primitívnu hodnotu na dvojku.